Celá situácia ohľadom pandémie, koronavírusu a lockdownu prináša množstvo stresu nielen doma, ale aj v zamestnaní. Odborníci nám poskytli niekoľko užitočných rád, ako sa s tým vysporiadať. Nebyť stále pripojený na internete, nekontrolovať stále úlohy mimo pracovného času. A dôležité je vytvoriť si pracovný kútik doma a kútik na odpočívanie. Vhodné je napríklad rozvíjať obľúbenú činnosť alebo si nájsť nového koníčka, ktorý vám môže pomôcť odreagovať sa. Odporúčam sledovať informácie iba raz za deň, čiže nájsť si jeden spoľahlivý kanál, ktorý sledujem, nebyť stále pripojený ku internetovým, spravodajským alebo iným zdrojom. Dôležité je taktiež obmedziť množstvo negatívnych správ a myslieť pozitívne. Keďže pandemická situácia pretrváva, tak sa stretávame s tým, že študenti vysokých škôl majú problém zvládať túto situáciu, majú problém s distančným štúdiom. Treba upevňovať pozitívne vzťahy. Sociálna izolácia veľmi, veľmi hlboko preverila naše ozajstné kamarátstva a ukázalo sa, že kto je naozaj priateľ, kto nie je v týchto ťažkých chvíľach. Čiže treba sa stretávať s ľuďmi, s ktorými sme radi. To je asi ten hlavný faktor, že nám chýba ten možno osobný kontakt s ľuďmi. Ďalším faktorom môže byť práve to, že sme uzavretí doma. V oblasti psychohygieny je dôležité dodržiavať spánkový režim. Mali by sme vstávať v tú istú hodinu, ako chodíme do práce alebo do školy. Niekedy sa stretávam, že študenti sa vyučujú z postele, čiže neučiť sa a nepracovať z postele. Treba si dať pozor aj na to, že stres môže viesť k nadmernej konzumácii jedla a alkoholu. Dobré je nájsť si v priebehu dňa aspoň jednu maličkosť, ktorá nám robí radosť. Či je to tréning, alebo uvariť si dobré jedlo, zavolať priateľovi a tešiť sa na to, čo bude. Celkovo prospešný je zdravý životný štýl. Roman Martinský, Telke.